Pavlovi Országovi Hviezdoslavovi vyšlo mnoho kníh aj článkov. Románov by sme však napočítali na prstoch jednej ruky. Najnovšie sa o to pokúsil dolnokubínsky spisovateľ a historik Peter Huba v knihe Hviezd sa dotýkať. Na napísanie románu sa pripravoval roky. Preštudoval tisíce archívnych dokumentov, mnoho štúdií i všetku dostupnú literatúru. Práve to pomohlo spisovateľovi odkryť niektoré tajomstvá z Hviezdoslavovho života, ktoré sme doposiaľ nepoznali. Tak spätne 5-7 rokov som si myslel, že o Hviezdoslavovi sa už nedá nič nové napísať. Alebo ani dozvedieť. Zachovala sa rozsiahla korešpondencia, hodne materiálov. Až keď som začal študovať materiály pre trilógiu Keď národ umieral a prešlo mi cez ruky tisíce dokumentov, tak som vlastne zisťoval, že to celkom pravda nie je. Mne to štúdium dokumentov pomohlo vniknúť do jeho myslenia, do jeho myšlienok, do jeho rozhodovania. Nakoniec vznikla tá myšlienka napísať román. O básnikovom myslení v posledných rokoch života sa dozvedel z dokumentov uložených v literárnom archíve Slovenskej národnej knižnice v Martine. V knihe Hviezd sa dotýkať vykresľuje básnikov život a jeho charakter. Peter Huba hovorí, že najdôležitejší bol pre Hviezdoslava národ a že bol skromný až utiahnutý človek. On vlastne celé roky a celý čas všetko, čo písal, vždy myslel na národ. Možno vo verejnosti bol trošku ten pohľad taký zvláštny naň, pretože Hviezdoslav mal také zvyky, že chodil po meste, prechádzky mal každý deň, či po meste, alebo smerom na Vyšný Kubín, a vždycky klepkal tou paličkou a nesmel ho nikto vyrušiť. To nakoniec zistil aj Jäger, jeho osobný lekár a priateľ, keď ho raz sa pokúsil zastaviť na námestí a niečo sa ho opýtať, tak Hviezdoslav mu jednoznačne povedal, že teraz chce byť sám. Vyvrcholením románu je to, ako zomieral a čo pri posledných chvíľach hovoril. Dosť ľutoval, že nemohol cestovať, že pochádzal z takých pomerov, ako pochádzal. On veľmi túžil cestovať po svete a stalo sa mu len raz, že cestoval do Nemecka so svojím švagrom Pavlom Novákom. Obdobie po smrti Hviezdoslava hodnotí historik ako nie príliš pozitívne. Podľa Petra Hubu odišiel veľký človek, ktorý si zaslúžil viac. Boli to veľké reči aj od vlády, že by mal mať veľký pomník, i keď on si to nikdy neželal. Bola navrhovaná mohyla medzi vyšnokubinskými skalkami. Ona, ten výzor je známy. Autor bol ten istý, ktorý robil Štefánika. No len ako dni išli od pohrebu, postupne sa na to zabúdalo. A na Hviezdoslavov hrob sa dostal veľmi jednoduchý pomník. To je taká zvláštna, nepochopiteľná história, ktorá možno aj vtedajšie pomery v meste zobrazovala, pretože o hrob Hviezdoslavov sa starali len študenti gymnázia Pavla Országa Hviezdoslava. Po požiari rodného domu Pavla Országa Hviezdoslava vo Vyšnom Kubíne v roku 1916 bola snaha ho obnoviť. Usiloval sa o to najmä Jozef Škultéty. O obnove písali národné noviny, ktoré pravidelne uverejňovali, koľko peňazí sa podarilo zozbierať. Ale nič sa nerobilo. Nakoniec Hviezdoslav ešte za života povedal, aj tak tie peniaze budú použité na niečo iné. A tak to aj vyzeralo. Len museli byť výčitky, hlavne Jozefa Škultétyho, ktorý organizoval tú celú zbierku. Museli čosi ukázať, že kde sú vlastne tie peniaze, ktoré sa zozbierali na obnovu rodného domu. Tak nakoniec v tom roku 1936 bola postavená socha. Množstvo odborného materiálu, ktorý prešiel rukami Petra Hubu, sa snažil spisovateľ spracovať tak, aby bol zaujímavý aj pre mladého čitateľa. Ja som sa snažil ten román písať tak trošku citlivejšie, chápavejšie, aby sa to aj pohodové čítalo. Môžem otvorene povedať, že som myslel viac na mladých, pretože ja si myslím, že ešte by bol čas týchto mladých trošku pritiahnuť, aby sa z toho svetového dostali aj tej našej minulosti k tomuto nášmu národnému, pretože tí ľudia vlastne, keď ich roberiete jeden za druhým, tie veľké osobnosti, tak oni v prvom rade mysleli na ten národ. No, vieme, že situácia bola iná, že vlastne to bol zápas, ale aj tak si myslím, že by sme si to mali viac pripomínať. Životopisný román s názvom Hviezd sa dotýkať vydalo vydavateľstvo Tranoscius.
V rovnakom vydavateľstve už vyšli životopisné romány o Gašperovi Pikovi či Jankovi Matúškovi. Kniha o Pavlovi Orsákovi Hviezdoslavovi je už v tlači a vyjde v najbližších týždňoch.